Universe Slovensko 2025 sa stáva Viktória Gyulová. Víťazku Miss Universe Slovensko 2025 čaká intenzívne a nezabudnutelné sústredenie v Thajsku, kde sa bude pripravovať na svetové finále Miss Universe v hodnote približne 20 000 eur. Ďalej získava 2000 eur od módneho butiku Fashion Plaza Store, kde si vyberie outfity na reprezentáciu Slovenska na svetovej scéne. A nakoniec to najdôležitejšie. Profesionálna príprava a účasť na svetovom finále Miss Universe v hodnote približne 60 000 eur. Meno víťazky už poznáme. Čakajú rok plný zážitkov, ciest, krásy, ale aj veľkej zodpovednosti. Už teraz má naplánované prvé oficiálne